Kapitola 5. Cesta k svetovej vojne. Keď sa zima v roku 1939 menila na jar, Hitler sa sústredil na odstránenie prekážok ďalšej expanzie. S pozoruhodným nesprávnym posúdením západní lídri nedokázali zastaviť jeho remilitarizáciu a sériové porušovanie zmlúv. Teraz požadoval prístavné mesto Memel od Litvy a pripravoval sa na anexiu Československa v rozpore s mníchovskými podmienkami. V apríli Hitler naznačil svoj ďalší cieľ tým, že predniesol prejav zaručujúci suverenitu Poľska, ale tvrdiac, že Gdansk a koridor musia byť vrátené do ríše. Keď rokovania uviazli na mŕtvom bode, začal plánovať inváziu. V auguste Nemecko šokovalo svet oznámením o pakte o neútočení so Sovietským zväzom. Tajným pridaním tajných protokolov na rozdelenie sfér vplyvu v celej východnej Európe otvorilo dvere pre Hitlera a Stalina k spoločnej invázii do Poľska a ponoreniu kontinentu do pekla. 1. septembra 1939 Wehrmacht bez varovania vstúpil do Poľska pod názvom Operácia Biela. 2 dní neskôr, keď Británia a Francúzsko vyhlásili vojnu, Luftwaffe začala v kampani teroristického bombardovania zničiť Varšavu, aby zlomila odpor. Do týždňov poľská obrana praskla, zatiaľ čo Červená armáda prenikla z východu, aby prijala od Nemecka nové sovietske územia, ako bolo dohodnuté. S rozdeleným Poľskom dosiahol Hitler svoje prvé ohromujúce víťazstvo bez významného odporu. Počas 9-mesačnej falošnej vojny Hitler rýchlo napadol a obsadil Dánsko, Nórsko, Luxembursko, Holandsko a Belgicko, čím ukázal novú taktickú prevahu nemeckých síl. V Francúzsku júnové prímerie 1940 prinieslo severné oblasti pod priamu okupáciu a založilo klientský štát so sídlom vo Vichy, ktorý uznal Hitlerovú autoritu nad francúzskou zahraničnou politikou. S západnou Európou pod svojimi nohami do niekoľkých mesiacov iba Británia prisahala, že bude bojovať proti ríši, ktorú Hitler vytvoril s ohromujúcou rýchlosťou. Začal plánovať inváziu cez kanál, kódovo pomenovanú Operácia Morský lev, aby raz a navždy ukončil ich odpor. Európa však bola len predohrou k Hitlerovej vízii získania Lebensraumu alebo životného priestoru na východe, ako uznal za vhodné pre nemecký folk. Keď sovietske sily obsadili pobaltské krajiny a časti Rumunska, napätie medzi kedysi spojencami rástlo. Dňa 22. júna 1941 3 milióny osých vojsk vpadli do ZSSR na najrozsiahlejších frontoch v histórii pod názvom Operácia Barbarossa. Využívajúc prekvapenie, nemecké tanky rýchlo prenikli hlboko do západného Ruska a Ukrajiny, zajali milióny vojakov Červenej armády na poliach. Zdalo sa, že Hitlerové mechanizované taktiky Blitzkrieg otvorili nový obzor dobytia a jeho prorocká vojna na vyhladenie s židovsko-bolševizmom bola na dosah. Ale na obrovitosti východnej fronty ani Hitler nemohol predpovedať skúšky, ktoré ho čakali.